Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzam sa na Filipínach, na ostrove Cebu, v dedinke Oslob. Tuto predo mňou sa potápajú ľudia a šnorchľujú s najväčšími rybami na svete. Najväčšie žraloky na svete. To ste si mohli vidieť v minulom vlogu. Tí, ktorí ste to nevideli, určite si to pozrite. Ja som sa tam s nimi potápal v tej hĺbke. Tu vidíte, koľko turistov tu prichádza. To je nejaký rezort s bazénom za mňou. No a dneska by som si chcel urobiť okružnú jazdu po juhu tomto ostrovu. Takto dokola by som to celé chcel dať po breži. A vždy, keď nájdem niečo zaujímavé, vám to ukázať. Navrácať sa budem potom takto skrz tento ostrov na môj hotel cez džunglu. A tam by mali byť nielenže fantastické výhľady, ale aj fantastické vodopady a mal by ich byť niekoľko. Je to jednou z veľkých atrakcií. A možno to bude dlhší vlog, možno to dám do dvoch vlogov. Tak si chyťte klobúky a ideme na to. Mám tu skúter odstavený, prejdeme túto veľšarkovú dedinu. Veľšark znamená obrý žralok. Prejdeme týchto spiacich bundášov. Hello, how much is the coconut water? How much is it? 30. Okay. Hold on. Do I have change? Yes, I do. Hello, ma'am, boko juice. It's coconut water, yeah? Yeah, coconut water. Let me open, sir. Open this door. Oh, open for me, please. Thank you. I appreciate it. Vitamins, yeah? Yeah, vitamins. Thank you. Normálne kokosové šupinky tam plávajú. Super. Potrebujem vitamíny. No, zase ty. No, thank you. You asked me already. Yeah, thank you. I know pearls. No wife, no girlfriend, nothing. No, no. Are you alone? Yeah. I will give you a girlfriend. No. I want to be free. Okay, goodbye. Thank you. No girlfriend, no wife, no. This is for men. No for men, no, I don't, thank you. Thank you. Mm. Thank you. Thank you. This is for men. I know, but I don't have any jewelry. I don't know, okay, thank you very much, I appreciate it. Takže takto sa tu dáva kokosová voda a ideme na ten skúter a poďme už prečo tejto z detiny. Už som tu, ak zarátam minulý vlog, už som tu dosť dlho. Majú tu aj viacej možnosti okrem tých žralokov. Môžete sa ísť potápať, pozrite, s takýmto hnenom rybiček. Veľa. Alebo s takýmito žralokmi. Toto už žerú meso, ale sú neškodný vraj. Alebo pozrite na tie hnena. Ale to už je pri tom ostrove, kde pôjdeme asi tiež, uvidíme. Ten nedaleko ten ostrov, no. Že tu viacej možností potápania. A toto je ulica, z ktorej štartujeme na skúter a ideme tým smerom. Prešiel som pár stoviek metrov. Fúr ma tu zastavovali ľudia a vykrikovali na mňa. Nevedel som, čo chcú, až potom som jednému rozumel a oni mi ponúkajú cestu na henten ostrov. Tam aj pôjdeme. Pozerám, že tu sú nejaké bojky. Neviem, či tam není natiahnutá sieť. Opäť a ďalšia ako keby ohrada pre tie žraloky. Tam vzadu vidím loď, kámo, keď zajtra pôjdem na ten ostrov, všetci ma tam volajú. Len ja nemám rád tie vlny a keď tam vidím tú loď, ak tam skáče tá maličká loď. Tam je ďalšia loďka. Furt to tam, plaví sa to tam vo veľkom, niekoľko ich je tam odstavených. Ale veľmi si pochvaľujú ten ostrov a uvidím, musím to prehodnotiť. Musím ešte vygoogliť a takže či je tam niečo naozaj také zaujímavé a oplatí sa tam ísť. Ale viacej ľudí mi to odporúčalo, tak je dosť pravdepodobné, že tam pôjdem, ale to až niekedy v budúcom vlogu. Pokračujeme v našej ceste po oblúku juhu ostrova Cebu. A zaujímal tu tento kostol, tak som tu zastavil. Tak vyzerá dosť neupravovaný, starý, ale upútal moju pozornosť. Celkom zaujímavý je. Ale chcem sa ešte taktiež pozrieť tu, jak to vyzerá to pobreže. Sú tu nejaké kamióny, vyzerá to na nejaký dock. No entry. Aha, toto bude nejaká taká priemyselná časť. Tento trajekt cestuje na trase, to je docela veľký trajekt, na trase Davao, ostrov Davao, čo je najväčší filipínsky ostrov, ak sa nemýlim. Možno druhý najväčší. A týmto ostrovom, to som vôbec nevedel, že Davao od tohto juhu ostrova Cebu je až tak blízko. Tu sa otvára do budúcna nejaká možnosť. A my pokračujeme v našej ceste ďalej. Za mňou sú policajti a ideme od nich rýchlo preč, lebo náhodou si ešte vypýtajú vodický preukaz a som hotový zase. Ďakujem.
Jedna z vecí, čo ma celkom fascinuje na tomto ostrove, keď chodím po týchto cestách a hore sú stromy. Normálne na cestou sú takto stromy, čiže v podstate idete v takej zelenej bráne celý čas. To je celkom pekné. Našiel som ďalšie také miesto, čo stojí aspoň za minútu zastavenia sa. Je to tu pekné. Nafarbené na modro. Welcome to Santander de South Southern most tip of Cebu. Southern most tip of Cebu. OK. No s tomu nerozumiem, ale budiš. Tá priezračná modrá voda. To je brutalita. Tamto je ten maličký ostrov, na ktorý ma tí miestni volajú. Ale zopár z fanúšikov mi odporúčalo tento ostrov. Ten sa volá dosť islandským názvom, že Sikior. Len to je dosť ďaleko a vyzerá to zase na pár dní a neviem, či sa tam dá ísť skútrom a keď so skútrom zase musím platiť a bojím sa, že to vynechám. Ale tu je ostrov Negros. Na tom som už bol, ale tam som nevlogoval. Ten ostrov neviem, či není väčší ako Cebu. A ten mám v hľadačiku. Tak uvidíme, uvidíme. A problém je, že keby som tam naskočil tuto na juhu tohto ostrova Cebu, si neukážeme tie iné miesta ostrova Cebu. Takže musím to nejak premyslieť. Odparkoval z jediného dôvodu, pretože sa nachádzame a respektíve objavil som miesto, odkiaľ sa dá dostať na ostrov Negros. To je ďalší ostrov, ktorý by som chcel objaviť na ceste smerom na ostrov Bantayan. A zaujímavé ma tu, ako tu vyzerá. Tu je pláž, tam na druhej strane už je ostrov Negros. Wow, ten je brutálne hornatý. A tu práve vychádzajú z trajektu ľudia. Tam je nejaký Brit, podľa mňa je to Brit, no ale turisti, vidíte, normálne takto sa sem cez trajek predspravujú turisti. Ja skúsim zistiť cenu, koľko stojí za skuter a koľkokrát do dňa to jazdí. A nečakal som, že tento ostrov Negros je až tak blízko. Inak my sa nachádzame na totálnom juhu ostrova Cebu. A chvíľu sa budeme stáčať na sever. Wow, tak preprava stojí iba 230 pesos, čo je dosť málo. Až iba 10 minút tam do nejakého mesta. A takmer každú hodinu to jazdí. A začína to o 4 ráno a končí o 10 večer. Wow. Takže objavujú sa tu ďalšie možnosti, kámo. To som nečakal, ale budem ma mrzeť, že potom neuvidím miesta v Cebu, ktoré som... I have motorbike, thank you. Yeah, I have you. Ktoré by som chcel vidieť. Poďme si toto ešte preskúmať. Ja som ináč na tento ostrov Negros priletel z Manily, či z Angeles? Ja už neviem, tuším z Angeles. A odtiaľ som sa dopravil okamžite na ostrov Bantayan, kde som strávil tie 3 týždne, kde bolo množstvo vlogov. A išiel som cez neho asi 3 hodiny a autom, taxikom. A bol naozaj pekný, takže stojí za to. A plus boli tam vysoké hory. A tie určite tiež stojí za to. Ja neviem, mám chrobáka v hlave. Nachádzame sa na takmer najjuhozápadnejšom mieste ostrova Cebu. Tu je nejaký rezort, čo ma zaujalo, lebo vyzerá to skoro jak nejaký hrad. A zdá sa, že by mohol mať dobré výhľady. Tak poďme na nejakú minerálku alebo niečo. Hello, hello.
Ja, dobre sa to vyzerá. Aj bazén tu máte. Možno robíme aj takú menšiu recenziu na tento hotel. Vyzerá to fajn. S výhľadom na ostrov Negros. Všetko také biele tu je. Rozmiešam nejaký kokosový orech, že by sme si znova dali. Wow. Alebo kavičku na tomto pulte. S takýmto výhľadom. Teším je odliv, lebo je vidieť skaly. Tam je ten trajekt, po ktorom pred chvíľou prišli. Idem si sadnúť na jednu z týchto lavičiek a pozrieť, že koľko stojí napríklad noc na tomto rezorte, ale typoval by som tak 40 eur. Tá izba tu stojí 2400 až 2800 pesos podľa ceny, teda podľa typu. A this is 24 or 28. Wow, it's beautiful. 2400 pesos? Yes, sir, yeah? Without breakfast. Without breakfast. Oh, nice. So you have a big balcony here too. A s výhľadom na more. A na bazén. Hneď reštika. 2400 pesos, to je koľko, to je nejakých 40 eur, presne som tu trafil, no môže byť takýto balkónik, air condition, poďme sa ešte pozrieť, tak sa to volá, kúpeľňu, hop, aha, vy si toto môžete dokonca úplne celé otvoriť, wow, že celá strana je, celý ten panel je otvorený, dve manželské postele, ešte kúpeľňa. No light. A kúpeľňa taká. No, no light? Yeah, we didn't take on the lighter. OK. Takže nesvietí tu žiarovka, tak ale máte tu iba sprchu a záchod a to je všetko v podstate. OK, OK. Keďže už som načrtol v podstate jednu z mojich myšlienok, aha, deti sa tu kúpu. Mala aká priezračná voda. Tak už mi nedá, už v podstate aj priznám, čo plánujem do budúcna. A už to aj v zásade mám nejak rozbehnuté. A tým pádom v zásade ponúkam aj spoluprácu pre mnohých z vás. Ak máte záujem cestovať podobne ako ja po svete, nechodiť do roboty a zarábať si tým cestovaním a každý deň, každý druhý deň byť niekde inde a jedno kde, mám pre vás v podstate ponuku alebo možnosť. Ja to ešte niekedy urobím špeciálne video na túto ponuku, až keď to bude úplne aktuálne, aj keď bolo by dobre, keby ste sa mi ozvali trebárs na Instagram alebo na Facebook, tí, ktorí by ste mali teda záujem. Pointa je, že jak cestujem, ja si vyberám hotely, hej, podľa samozrejme Booking, Google Maps, Agoda, pozerám si fotky a častokrát sa mi stane, že keď prídem na dané miesto, tak ten hotel vyzerá úplne ináč ako na fotkách, že nezoberte fotky, nezobrazujú moc tú realitu. Ako ste si všimli, v niektorých vlogoch som už robil aj také hotelové recenzie a ja zakladám dva YouTube kanály na hotelové recenzie. Čisto hotelové recenzie, bude to v angličtine, budem tam pridávať čo najviac hotelov. Každý jeden z vás, kto chce na tomto spolupracovať, či v zásade tak ako to robím ja, že prídete na hotel, nechajte si ukázať izbu, natočíte bazén, pláž, všetko okolo. Nech to má 3, 4, 5 minút, tam viacej možnosti, ako to môžete robiť. Najlepšie je tam hneď nahrať automaticky váš úprimný komentár v angličtine. Ak neviete po anglicky, je to trošku problematické, ale stále sa to dá. Ten komentár tam potom v zásade môžem ja vždy doplňať, ale potom už vám nebudem platiť takú odmenu za to, ako by som platil tým, ktorí mi dodajú celé video v angličtine, už aj zostrihané. Aby som to skrátil, inak povedané, potrebujem pár spolupracovníkov, ktorí budú chrliť tie videá počas svojho cestovania. Prídu do nejakej trebárs, príklad, ostrov Koh Samui a ide tam raz za radom jeden hotel za druhým, kde nevie natočiť 20 hotelov. Za každý hotel zvlášť sa budú vyplácať peniaze. To koľko, jaká bude veľkosť tej odmeny, sa dohodneme v
súkromných správach. Dokážete s tým plnohodnotne cestovať. Netreba tam ukazovať svoju tvár. Veľa ľudí má s tým problém, že sa hanbí, nechce ukazovať svoju tvár a tak ďalej. Samozrejme, môžete to čisto iba natočiť, že to iba natočíte, hej, prídete na miesto, natočíte bez toho, aby ste povedali akokoľvek slovo. A to audio, ten popis toho vlogu, čo si o tom myslíte, a respektíve toho ubytovania, nahráte doma cez mikrofón počas toho, ako to budete strihať. Sú tam nejaké podmienky, najideálnejšie, ak viete anglicky, ak máte relatívne dobrý počítač, ak máte aspoň iPhone, ja neviem, 13, alebo nejaký dobrý Samsung, alebo GoPročku, hej, alebo respektíve dobrú kameru, a viete strihať. Strihanie je jednoduché. Tak ste človek, ktorého presne hľadám a ktorý môže cestovať po svete, je jedno kde je, môže byť na druhom konci sveta, nebusí byť pri mne, a budeme spolu spoločný YouTube kanál, ktorý bude výhradne určený na video recenzie hotelov. Ale viac vysvetlím, ak mi napíšete v súkromné správy na Instagram a Facebook. Môj tu na sandwich dorazil a cena je 120 pesos. Voda bude podľa mňa stať tak 20 pesos. Čiže dokopy typujem 2,50 €. Myslím si, že môže byť. A toto tu presne najjuhozápadnejší bod celého ostrova Cebu. Tu už vidíte, tam je ľavá strana, čiže južná, a tu už je západná strana. Tak tu sa ide na západ a sever. Po severe hore. My sme vlastne úplne v tomto mieste. Brutál, že? Ale ešte brutál je, že pýtajú 100 pesos za vstup na túto pláž. To ešte viac brutál mi príde. Pozrite sa na to, to je niečo neuveriteľné. OK, tu sú nejaké palmové plantáže, alebo čo to je. Ale pozrite, čo je tu podo mňa. Neuveriteľný výhľad. Wow. Na druhej strane je ostrov Negros. Všimajte tú zákrutu. Normálne tu, keď pôjdem rovno, som mŕtvy. Preletím a som mŕtvy. Ale tento zjazd z tejto zákruty, a celkovo ja som vyšiel teraz sem hore, to bolo niečo neskutočné. A ja vám nahrám cestu dole. Ale to vám ukážem až v ďalšom vlogu. Lebo tento vlog už je dlhý. Tak ja sa teda s vami lúčim s týmto nádherným výhľadom a vidíme sa v ďalšom vlogu. Čaute.